listov, čo vyskúša, koľko sponiek potratí. A to pánky, hajajaj, jedným slovom jezdí super kočka. Samozrejme je aj veľmi šikovná. Poupratuje si hračky a poskladá si aj veci, aby sa im nepokrčili. Po príchode zo školy mi Evička porozpráva, ako sa doma má, a ja aj porozprávam, čo sme sa nové naučili v škole. Po obede sa opäť tešíme na prechádzku po našej dedinke. Každá z nás sa stretne so svojimi kamarátkami. Keď je už Evička unavená, uložím ju do kočiarika a odvezem ju domov. Ona si pospinka a ja si sadám k úlohám. Som veľmi rada, že ju mám. Nevymenila by som ju za nič na svete. Je to môj poklad. Večer nám zostáva čas na spoločný večerníček. A šup do postierky. Ľahneme si líčko k líčku a jej zaspievame obľúbenú uspávku.